Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie React JS na stránke Kodiri. Venujeme sa tu tréningu, sme v časti vstupné polia. Tento raz nás čaká vstupné pole väčšieho rozsahu, takzvaná textová oblasť. Táto textová oblasť bude opäť predstavovať dynamický komponent, pretože budeme posielať do tohto komponentu vlastnosti a konkrétne vlastnosť hodnota. To je to, čo sa zobrazí defaultne v tom textovom poli a budeme posielať aj hodnotu, ktorá sa zobrazí vtedy, keď je to vstupné pole, tá vstupná oblasť prázdna. Keď začneme do tej oblasti písať, tak to automaticky zmizne. Vidíme, že hodnotu, defaultnú hodnotu tam už máme. Máme tam aj tú hodnotu, ktorá sa zobrazí, keď je tá vstupná oblasť prázdna, takže nám chýba iba značka. Vytvárame textovú oblasť. No a to by mala byť táto značka. Všetko malé písmená. A to malá značka malé písmená. Vidíme, že je všetko v poriadku.